Informácie o pračke LG F74 A8 QDS by sme začali vetou "Nech to para tlačí". A viete, že bude. Ide totiž o automatickú parnú pračku. Para hrá teda v tomto prípade naozaj hlavnú úlohu. A ako pomáha? Prirodzene uvoľňuje vlákna, čím praciemu prostriedku umožní, aby sa dostal viac do hĺbky bielizne. Takto sa potom dajú ľahšie odstrániť aj také odolné škvrny. No a hlavne sa v závere prania lepšie dostane z bielizne samotný prací prostriedok. To je informácia, ktorá zrejme najviac poteší alergikov. Táto parná pračka si so sebou prináša technológiu duálneho sprchovania. Z jednej trysky sa para vypúšťa rovno na bielizeň, čím sa uvoľnia škvrny, ktoré sa následne zmyjú zmesou vody a pracieho prostriedku vypustenou z druhej trysky. Pranie s parou je jednoducho efektívnejšie. Pračku poháňa motor s menom Direct Drive. Znamená to, že jeho pohon je priamy, a teda bez akýchkoľvek prevodov a ďalších komponentov. Ako sa hovorí, ak je toho v spotrebiči menej, je zároveň menšia šanca, že sa niečo pokazí. Samotný motor si pritom veľmi dobre rozumie s technológiou Six Motion. Vďaka nej teda bubon nevykonáva len jeden, ale rovno 6 rozmanitých pohybov. Pomocou kombinácie týchto 6 rôznych pohybov dosahuje pranie oveľa lepšie výsledky pri akomkoľvek type tkaniny. Zároveň je takéto pranie k bielizni a jej životnosti ohľaduplnejšie. Ako je vidieť, ide o spredu plnenú pračku, takže už pri jej kúpe treba rátať s priestorom pre otváranie 35 cm dvierok. Do 59-litrového bubna vložíte až 7 kg bielizne. Dá sa povedať, že spotrebič pokojne zvládne sobotné pranie pre štvorčlennú rodinu. Pračka zároveň obsahuje aj vnútornú váhu, čiže sa netreba báť, že limit stanovených kilogramov prekročíte. Od jednoduchého 20-minútového programu Steam Refresh, ktorý je zameraný na osvieženie vašej bielizne či odstránenie zápachu a využíva pritom paru bez použitia vody alebo pracieho prostriedku, až po 95-stupňové pranie. Ďalším zaujímavým voliteľným programom na pranie je Sportswear, čo je program špeciálne upravený na pranie športového oblečenia. Ďalšie z programov myslia i na alergikov, napríklad Steam Allergy Care, čo je pranie, ktoré tiež využíva paru a eliminuje až 99% roztočov a alergénov z bielizne. Nielen alergikom je určený aj program MediGreens. Ide o antialergické pláchanie, kde sa pri teplote vody 40 stupňov Celzia odstránia pozostatky pracieho prostriedku. Možnosti dáva pritom na výber elegantný LED displej. No a na záver ešte jedna dobrá správa. Pračka patrí do energetickej triedy A+++, takže pri pracom cykle minie len 0,62 kWh. To je LG F74 A8 QDS, stroj, ktorý si svoju misiu plní naozaj na viac ako 100%.